odlesky, kde to pôsobí do hĺbky, ale zároveň je to také honosné, vznešené. Je to naozaj prezentačný obraz, hodí sa do obývačky alebo do nejakého väčšieho priestoru, foyer, predsieň, kde naozaj zvýrazní, počiarkne a je to niečo ako šperk. Máme tu Astru Marinu. Tento obráz má v sebe veľa živelnosti, veľa energie. Nerozlišujem to na ženskú a mužskú, pretože tá energia môže byť iba taká životná energia. A vidíte tú jasnú textúru, jemné odlesky, ktoré sú zamatové. V tej živici sú aj perleťové prášky. A je to vlastne morská hviezda alebo morská hviezdica. Na veľmi živom podklade to znamená, že je to nejaký klenot, ktorý si donesiete z dovolenky. Takže ja sama obdivujem svoje obrazy a veľmi rada si pri nich dávam kávu, ako to môžete urobiť aj v tomto interiéri. Tento obraz sa volá Nocturnus. To znamená, že je to nočný obraz ako noc, hodí sa do spálne, do nejakých tmavých miestností, ktoré sa môžu takto osvetliť. A vidíme tam akoby odlesky padajúce, je to také zarosené, daždivé a to pôsobí tá živica. Potom z zlatých fólií sú tu tieto zlaté jemné vlny. Už len tie tvary sú také veľmi jemné, vlnité, nič také energetické, ale skôr má upokojiť toho daného človeka v tej danej miestnosti. Pre mňa je to buď predsieň, kde keď chcete vstúpiť do svojho bytu, alebo do nejakej miestnosti, tak chcete mať taký pokojný nádych, že ste doma a idete sa pripraviť na spánok, na oddych, naozaj môže to byť aj spálňa. V podstate všade, kde chcete mať atmosféru takého pokoja, kľudu, oddychovania, kde vás nič neruší. Nie je to nejaké energeticky náročné, ale zároveň pokojné, ktorý mám zavesený aj v svojom interiéri. Ja sa potrebujem byť obklopená obrazmi, v ktorých niečo cítim. Tento obraz nie je, čo vidíš, ale čo cítiš. Ale pozýva do hĺbky, pozýva do reflexie ako zrkadla. Aby naozaj sme prežili každú jednu emóciu, ktorá má hĺbku, zmysel a ktorá má 3 bodky.